my ako dizajnové štúdio cítime potrebu vám niečo povedať a za nás to povie človek na to náslovo vzatý. Pálo Kyselica nielen stojí teraz za značkou Srk a Barik, videli ste už teda Srk nápoje, ste si ich možno dali, ale okrem toho je u nás kreatívnym riaditeľom a pracuje na veľkej väčšine našich realitných projektov a máme ich za sebou teda už množstvo, ale Pálo o tom povie viac. Tak prosím, privítajte Pála, ktorý sa opýta, že či vlastne architekti majú robiť značky. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja tak trošku priblížim ten proces, ako si myslíme, že by tá tvorba značiek pri realitných projektoch mali vyzerať, aj ako pri tom celom uvažujeme a aký je taký môj osobný prístup k tomu celému. Realitné projekty majú jedno veľké špecifikum voči ostatným klientom, s ktorými robíme, a to, že vlastne ich navrhujú architekti. A architekti tak, ako v zásade aj my, sú ľudia, ktorí do veľkej miery majú čo povedať do toho vizuálu, aj do toho produktu, aj do toho vlastne, ako ten projekt vyzerá a tým pádom, ako aj tá značka vyzerá. A myslíme si, že to je správne, že veľakrát a veľká väčšina tých projektov, ktoré ku nám prišli, majú tú architektúru naozaj, že zvládnutú super, len nie vždy sa pritom myslí potom na to, ako sa taká architektúra bude predávať, respektíve ako sa to bude dať zabaliť do nejakej značky alebo do nejakého príbehu. Ja som za posledných zhruba 5-6 rokov pomáhal budovať viacero značiek, či už developerských projektov, alebo aj developerov, prípadne stavebných firiem, respektíve aj startupov naviazaných na real estate odvetvie. A zároveň som si ale vyskúšal za posledné 2-3 roky aj tú opačnú stranu, keď som bol v zásade v pozícii klienta, developera, investora, aj chvíľku realizátora v dvoch našich kaviarniach Barik a Srk. A k ním, takisto ako som pristúpil k ním, sa snažím samozrejme pristupovať aj k tým klientským, ale tamto viem asi, že o to lepšie ilustrovať, že ako si myslím, že by sa to malo robiť. A ide o to, že v zásade každý z tých projektov ešte predtým, ako sa začne stávať, má nejakú dušu. Že je to tam cítiť, podľa mňa tým, že vy, veľká časť z vás, ktorí ste tu, sa venujete tomu developmentu, že vy máte cít na to, že kde niečo môže alebo nemôže vzniknúť zaujímavé. A ja som to v tom našom Bariku cítil hneď. Okrem toho teda, že tam nefungovala úplne vzduchotechnika, vnútri sa fajčilo, čo akože tam bolo cítiť riadne. Tak som tam cítil aj to, že čo by tam asi malo vzniknúť. Tým, že ja bývam asi 30 metrov odtiaľ, tak mal som jasnú predstavu o tom, že kto má byť tá cieľovka, aké to má mať otváracie hodiny, aký to má mať playlist, aký to má mať ponuke, čo to nemá mať v ponuke a tak ďalej. A toto všetko nejakým spôsobom začalo formovať tú značku ešte predtým, ako sme reálne nejak vykrivkovali logo, ako sme tomu spravili Instagram a ako reálne tá značka začala budovať. A tá prvá vec, čo som ja spravil, keď som sa rozhodol a došiel som s kľúčami domov, bolo, že som zavolal túto Grava Architects Andyho a vlastne veľmi rýchlo sa nám podarilo v zásade z toho, čo ste videli, vybudovať priestor, ktorý možno aj na prvý pohľad akože vyzeral trošku chladne. My sme sa o tom sporili vlastne, keď to celé vznikalo, alebo sporili, akože sme to robili veľmi akože v spolupráci, ale akože vymieniali sme si názory, ale vo finále sa nám podarilo akože relatívne veľmi rýchlo naplniť tú pointu, ktorú som tam aj ja cítil a ktorá vlastne doteraz funguje, doteraz to rastie. A síce fotka je prázdna, lebo bolo to do súťaží, ale vlastne ten Barik je non-stop plný. A podľa mňa takisto, ako som to tam zacítil ja, len teda s lepším vzduchom, to máte aj vy, keď idete kupovať nejaký pozemok alebo nejaký projekt, alebo ste niečo kúpili. A podľa mňa bez toho, aby ste tam naozaj necítili, že ten pozemok alebo celý ten realitný projekt môže byť niečo výnimočné, tak by si do toho nešli. A vtedy si myslím, že už tým pozemkom začína vznikať identita toho projektu. Pretože tú identitu nejakým spôsobom nedefinuje ani ten názov, ani to logo, ani tá fasáda, alebo čokoľvek, čo tam príde potom v čase, v nejakom procese, ale tá identita tam je od začiatku. Lebo tu definuje rok, kedy to vzniká, padali tu na to dobré argumenty, že ako sa to zmenilo, či pred krízou, po. Definuje toto mesto, prístup, územný plán a v neposlednom rade aj developer s celým jeho mindsetom, nastavením a skúsenosťami. A tá identita je niečo, čo z môjho pohľadu v tom procese je, lebo ako náhle si kúpim ten pozemok, ja si s ním kúpujem celý ten jeho príbeh. Potom samozrejme na to nadväzujú tie veci, ako je biznisová stratégia, urbanizmus, architektúra, potom sa začína budovať značka, ale tá identita v zásade je hneď nejakým spôsobom, že na začiatku, a čím skôr si to nejakým spôsobom vy dokážete zvedomiť, pomenovať, tak tým jednoduchšie sa ten projekt potom celý rozvíja a takisto sa potom oveľa jednoduchšie robí tá značka samotná. Pretože
vy by ste do toho neinvestovali XY miliónov a nešli by ste tam 20 rokov kopať a potom stávať a potom to predávať, ak by to nemalo niečo výnimočné. A to je jedno, či to je malý projekt, alebo to je veľký projekt, alebo je to mestotvorná štvrť. My na to máme nástroj, ako ho tu už viackrát odpromoval, ale v zásade, že prostredníctvom toho nášho frameworku, o ktorom ešte budete dneska viackrát počuť, my vieme nastaviť zrkadlo tej jedinečnosti alebo tej identite a takýmto spôsobom si potom uľahčiť všetky tie ďalšie kroky, ktoré nás sledujú v celom tom procese. Pretože ak dobre nastavím a dobre pomenujem, a to je teraz, to nemusí byť ani ten názov, ani to logo, to môže prísť v čase, keď sú tie veci jasné, ale tú dušu, čo v tom mojom príklade napríklad bolo, že ja som presne vedel, že čo tam má hrať, kedy otvoriť, kedy zavrieť, čo predávať, že toto celé nejakým spôsobom začne vplývať na to, ako vo finále potom aj tá značka bude vyzerať. Lebo keď si tú identitu nastavíte dobre a včas, tak sa oveľa jednoduchšie robí napríklad. Či už pracovný, alebo potom aj ten komerčný názov, alebo celá nejaká logika toho, ako sa to má celé volať. Oveľa jednoduchšie a to, čo možno v niečom není teraz úplne bežné, ale ja si myslím, že by to vedelo prospieť všetkým stranám, je, že tá identita môže byť súčasťou zadania pre architektov a teraz to samozrejme, že nemá nejakým spôsobom zasahovať do tej architektúry samotnej, ale že ten výraz a tie mäkké prvky, ktorá tá značka alebo ten projekt má mať, tak tie vedia byť pomerne jasné už na začiatku a vedia niečom zjednodušiť prácu aj architektom samotným, čo veľmi súvisí s tým, že napríklad ten výstup, ktorý potom na tú značku dlho vplýva, čo sú vizualizácie, čo je reálne častokrát akože ten projekt, za keď sa to nezačne aj kopať a betonovať, je niečo, že čo vie byť aj veľmi ako keby, že generické a môže to byť kvalitná architektúra, ale dá sa tam zaniesť nejaká tá brandová vrstva, ktorá to vie akože veľmi pekne odlíšiť alebo veľmi pekne zarámcovať. Či tam dáme deti, nedáme tam deti, či sa to ukazuje v noci, s hmlou, bez hmly a tak ďalej. A na tieto všetky veci napríklad naväzuje aj to, že ak mám dobre a jasne a včas zadefinovanú tú identitu alebo nejakú tú dušu toho projektu, tak sa mi zase, že oveľa jednoduchšie vymýšľajú rôzne PR aktivity, či už spred alebo počas výstavby, od praktických vecí typu, že čo napíšem na oplotenie, až po to, že či idem už pod to novou značkou alebo aj pod značkou developera sponzorovať povedzme nejaké aktivity, čokoľvek. A vo finále toto celé samozrejme akože pomáha ten projekt predať a zefektívniť tie kampane, či už tú samotnú tvorbu, alebo to, že vlastne ja som tými všetkými malými krokmi budoval nejaké povedomie o tej značke, aj keď to ešte možno ani nebolo úplne zadefinované a nakreslené. A tým pádom akože sa to dá jednoduchšie predať a dá sa to celé potom akože aj vám, či už ste developeri alebo ste marketéri, dá sa to potom celé akože jednoduchšie správovať. Lebo čím skôr si človek uvedomí, alebo čím skôr si ten developer uvedomí, že v čom je naozaj ten jeho projekt jedinečný, my vám v tom vieme pomôcť to pomenovať, tým jednoduchšie sa potom tie praktické veci realizujú. Ja som týmto štýlom, okrem toho, že samozrejme takto pristupujeme k tým značkám, ktoré navrhujeme, pristupoval aj k tomu našemu. Podarilo sa nám akože vďaka tomu, že som si veľmi akože jasne a veľmi včas uvedomil a zadefinoval, že čo chcem spraviť. Podarilo sa nám spraviť ten barik. Ja som to potom zacítil aj v primaciálnom paláci, tiež aj s tým odorom okolo, ale zase sme tam akože, akože cítil som tam rovnako, akože, že má to nejakú svoju výnimočnosť. Podľa svetiel asi zistíte, koho som zase zavolal ako prvého, aby mi s tým celým pomohol. A keby som robil, nedaj Bože, ďalšiu kaviareň, tak robím to presne takisto. Takže pre mňa to, čo je na tomto celom stavebníctve alebo developerstve, akokoľvek to nazvané, najviac akýbyže lákavé a to, čo ma to najviac baví robiť, je, že to sú veci, že ktoré sú tu nadlho, na 10 ročia a to teraz, akože ja mám 2 malé kaviarne a že pristupujem k tomu tak, že to tam ako kebyže není iba kvôli tej káve, je to tam kvôli tým susedom, je to tam kvôli v podstate sídlisku, ulici a tak ďalej. A ja som v zásade už kvôli Srku musel predať byt v Karlovke, aby sme to nejako celé mohli poskladať. A si myslím, že o to väčšia zodpovednosť je akože vás, developerov alebo ľudí, ktorí stávate tieto v zásade, že mestá častokrát, alebo že definujete podobu tých miest, že ako je vlastne Paolo spomínal, že od toho, že kde budú tie deti chodiť do školy, kde budú tráviť voľný čas, kde budete vy kebyže vyrastať a kde budete starnúť. Preto si myslím, že ak v zásade zodpovedne a naplno sa pristupuje k tej architektúre, k urbanizmu
a tá značka je s tým celý čas spojená od začiatku toho prvého dňa, keď na ten spoznok vstúpite, tak si myslím, že adekvátnu pozornosť a adekvátny prístup a effort. A to teraz nemusí byť ako keby, že ani to nejde až tak o ten rozpočet, aj keď akože vieme minúť. Dá sa to spraviť vždycky akože od začiatku poriadne, lebo si myslím, že tá značka tam je od začiatku do konca a ako dlho tam bude stať tá budova, a ako dlho tam bude stať ten pozemok, ktorý tam je vždy, tak to je v zásade investícia na stovky rokov. To je všetko do mňa. Ďakujem veľmi pekne.